Toto je najsilnejší medailón, aký som kedy videl. Videl som obrátenia, videl som fyzické uzdravenia. Videl som ľudí, ktorí sa zriekli svojho hriešného života a našli túžbu stať sa veľkými svätými. Len vďaka noseniu tohto medailónu som osobne videl, ako sa zmenili životy. Nedávno som bol s mojou mamou. Čakali sme v rade a začal som rozhovor so ženou za mnou. Ukázalo sa, že vystúpila z katolíckej cirkvi. Vytiahol som z vrecka zázračný medailón a podal jej ho, držala ho s takou nehou a láskou. Keď sa pozerala na obraz Panny Márie, zovrela ho v dlani a začala plakať. A rozhodla sa, že sa opäť vráti na omšu. A uvedomila si, že to bolo znamenie, ktoré jej poslal Boh, že je čas vrátiť sa. Bola tam ešte jedna žena. Pomyslel som si, že aj tejto žene nemôžem nedať zázračný medailón, tak som jej ho dal tiež. Držala ho s rovnakou úctou, ako by ju zasiahol blesk, keď som jej ten medailón podal. Začala plakať, hneď si ho dala na krk a povedala, že si ho už do konca života nezloží. Veľkí svetci ako matka Teresa strávili svoj život rozdávaním zázračných medailónov. Tak ako k Ježišovi prichádzali chorí na lepru z celého sveta, aj k nej prichádzali ľudia a ona rozdávala zázračné medailóny každému, kto prišiel. Včera som bol na večeri s niekým, kto mi rozprával o svojej sesternici, ktorá mala vo veku 2 rokov obrovský nádor v žalúdku. Matka ju priviedla k matke Tereze a tá jej povedala: "Ukáž mi, kde to boli." Vzala zázračný medailón, pritisla ho na brucho a modlila sa s ňou. Potom jej ho dala. Nasledujúci týždeň išla na operáciu. Ukázalo sa, že bola úplne uzdravená. Nenašiel sa žiadny nádor ani stopa po ňom. Tento zázračný medailón stále nosí, pretože po 30 rokoch je stále nažive. Prečo je to taký mocný? Pretože Panna Mária je taká mocná a pôsobí prostredníctvom skromných nástrojov a má otvorenú náruč, aby rozdávala zásluhy a milosti svojho syna. Všetkých, ktorí k nej prichádzajú a nosia jej medailón, vzývajú jej meno, s láskou hľadia na jej obraz, ochráni. Nosím svoj zázračný medailón pod habitom, pretože nesmiem nosiť žiadne vonkajšie šperky. Všimnite si, že na pôvodnom obraze zázračného medailónu, keď sa Panna Mária zjavila svätej Kataríne Labouré, z jej rúk vychádzali lúče svetla. Medzi lúčmi boli medzery. A svätá Katarína sa spýtala: "Požehnaná matka, prečo sú v lúčoch svetla, ktoré od teba vychádzajú, medzery?" Panna Mária odpovedala, že sú to milosti, o ktoré nikto neprosí. Mária povedala svätej Kataríne, že prisľúbila veľké milosti každému, kto bude nosiť tento zázračný medailón. A najmä pre tých, ktorí ju budú nosiť na krku. Je to znak nášho zasvetenia Panne Márii. Je to symbol našej lásky, ale ako hovorí Maximilián Kolbe, je to aj ochrana nášho zasvetenia. To nás chráni v našej túžbe zostať jej vernými. Preto nosiť ho ako vonkajšie znamenie na svojej hrudi je znamením pre svet, že patrím nepoškvrnenej. Patrím nepoškvrnenej Panne Márii. Som jej a ona je moja. A zázraky a moc, ktorých budete svedkami. Už len na základe nosenie tohto medailónu. Nemám slov, ktorými by som to opísal. Okrem toho, že to jednoducho urobím a uvidím. Chceme zachraňovať duše. Chceme priviesť našu rodinu, našich priateľov, celý svet späť k láske Ježiša Krista. A naša pani hovorí: "Ja to chcem ešte viac a urobím to, ale musíš ma o to požiadať." Ježiš povedal, aby ste prosili Otca, aby poslal robotníkov. Žatva je zrelá. Svätá Panna hovorí to isté. Pros ma o záchranu duší, pros ma o obrátenie sveta a ja ťa použijem na premenu sveta. Tento obraz, tento medailón použijem na to, aby priviesť vaše rodiny späť do cirkvi. Aby priviesť vašich priateľov späť a obrátiť vaše vlastné srdce. Osobne nepoznám nikoho, kto by nosil tento medailón s láskou alebo oddanosťou a nerástol vo svojom duchovnom živote.
Nikdy som nič také nevidel, pretože existuje určitá milosť a sila, ktorú Panna Mária dáva prostredníctvom tohto medailónu, ktorá je zaručená samotným aktom nosenia s určitou horlivosťou a oddanosťou. A ona dáva milosť. Ako povedal svätý Maximilián Kolbe, zázračný medailón bude najlepším spôsobom, ako tieto dary prijať. A tiež hovorí, že je to prvotriedna zbraň. A nazýva ho striebornou guľkou, ktorou verný vojak zasiahne nepriateľa, ktorým je zlo. Takýmto spôsobom zachraňuje duše. I hovorí, nos zázračný medailón, pretože nepoškvrnená panna prisľúbila svoju ochranu každému, kto tak urobí. Čo by sme teda mali robiť? Kúp si zázračný medailón. Kupujte ich vo veľkých množstvách. Majte ich doma, v kancelárii, v zásuvke. Nikdy neodchádzajte z domu bez toho, aby ste mali v vrecku aspoň pár. Aby ste boli pripravení v momente, keď naša pani privedie tú dušu k vám, ktorú je pripravená a túži zachrániť.